OK, takže konečne som v Norsku po riadne hroznej ceste. Všetko začalo na začiatku mája. Úplne začiatok, niekedy okolo 2. až 5. mája, sme si kúpili letenky na 29. júna. Je to skoro o 2 mesiace dopredu. Aby sme mali lacnejšie letenky, aj si vybavili všetky potrebné veci, ktoré potrebujeme pre ubytovanie a pre začiatok roboty. A práve vtedy začal ten prvý zádrhel, lebo letenky neboli nejako extrémne lacné, ale stále bolo to mimo sezóny, takže boli za v pohode cenu. A 28. mája nám cinkla notifikácia, že za 24 hodín nám odlieta lietadlo, aby sme boli ready a mohli prísť na check-in na ďalší deň. My sme nechápali, že čo sa stalo. My sme skontrolovali letenky niekoľkokrát a proste my sme si zaplatili letenky na 29. mája o mesiac skôr, ako sme mali odletieť. Takže sme museli letenky vrátiť. No lenže keď vracete letenky a kupujete si najlacnejšie letenky, aké sa len dá, úplne low cost, najviac možne, tak vtedy nemáte skoro žiadnu záruku vrátenia plných peňazí, lebo neboli tie letenky poistené. Takže nám vrátili 20% z tej danej ceny, čo bolo strašne málo. A ja som na tie letenky zarábal si love, aby som mohol cestovať. Takže som takto vyhodil von oknom nie malú čiastku peňazí. Vrátilo sa mi z nej len 20%. Nakoniec sme kúpili letenky niekedy v polovici júna, čiže vtedy už začala sezóna. Takže letenky boli dvojnásobne drahšie na 26. júna. V deň odletu 26. sme sa rozhodli, že budeme cestovať docela skoro, takže sme išli hneď o 5 ráno, lebo let sme mali niekedy okolo 10 alebo 11. Popri čakaní na let som docela vyhľadol, tak som si kúpil asi najhoršiu kombináciu, čo sa môže dať. Kúpil som si vajcovú bagetu v Poľsku so slaninou a s kuraťom. Takže nie je moc dobrá kombinácia na skoro celodenný let, ešte pri mojich problémoch so žalúdkom. Ten moment, kedy malo to lietadlo odletieť preč, tak nám proste prišla notifikácia: váš let v smere do Norska je zrušený. A my sme normálne nechápali, že jak je toto možné proste, že sa nám dokáže zrušiť v ten daný deň let. Ja som začal panikáriť, v momente som vyťahol telefón, začal som hľadať nové letenky v ten daný deň, aby sme mohli odletieť. My sme mali odletieť niekedy okolo 10. 11. Ja som našiel letenky o 4. po obede, boli za trojnásobne drahšiu cenu, čiže to bol úplne extrém, ale priateľka bola taká, že nie, že poď, ideme sa opýtať tie letušky, čo máme robiť, aké sú dané postupy, lebo toto sa nám stalo prvýkrát v živote. Tak sme išli za letuškou, no a tá letuška nám povedala: počkajte, do 2 hodín by vám mala prísť notifikácia s náhradnými letmi, aby ste mohli letieť inám. A keď náhodou budete musieť že na tie lety čakať, tak my vám zaplatíme aj hotel a všetko. Išli sme si dole po batožinu, lebo ešte sa nedostala do lietadla. A tým pádom sme sa dostali zase von z celého letiska a boli sme zase pred ním. Prišla nám notifikácia: máte ready letenky, chcete odletieť týmito tu letmi, a ukázala nám proste lety z Krakova do Mnichova, z Mnichova do Osla, z Osla do Boda. Nemali sme na výber, bohužiaľ, takže sme to hneď prijali, že dobre, môže byť všetko. A my sme mali tie predošlé letenky zaplatené aj s batožinou, so všetkým. Tak vrajeme: super, tak nám to aj zaplatí tá spoločnosť, nie je úplne pecka. No, OK, tak sme išli na kontrolu, hodili sme tie batožiny na check-in a povedala nám tam tá letuška, že no, tak vytrimač. Spierdalaj. Zaplaťte si check-in. Bum prask, ďalšie peniaze za batožinu cez 2 lietadlá inej spoločnosti, aby sme zase nastúpili na tú správnu spoločnosť, ktorá nás mala odviesť sem do Norska. Takže sme zaplatili peniaze, hodili sme batožinu, OK, pecka. Prešli sme znovu cez kontrolu. V Poľsku vás tak skontrolujú, že vám proste nehaj to tak, toto drbni a proste choď ďalej. Konečne som sa dostal do Berlína a myslel som si, že super, máme riadne veľa času, aby sme sa proste mohli pozrieť po celom letisku. Vôbec. Mali sme jediné šťastie, že sme išli rovnakou spoločnosťou z Mnichova aj hore do Osla, lebo by sme museli inak ísť po kufre, rýchlo ich vyhodiť, dať ich cez kontrolu a ešte stihnúť let. Lenže my sme prileteli do Mnichova, hneď jak sme vystúpili z lietadla, tak sme utekali v ten moment k ďalšej bráne, lebo už sa nám pripravovali letenky, už sa nám pripravoval celý let a ľudia už pomaly začínali nastupovať do lietadla. Ešte sme stihli rýchlo niečo zjesť. Das ist rustikál, Gouda, shit, niečo. Pôjde. 7 eur. 7 eur.
No a prileteli sme do Osla, kde sme mali byť 2 hodiny. Jasné, 2 hodiny. Naše lietadlo sa zdržalo totálne. Zdržalo nás aj to, že sme museli čakať na batožinu, ktorá nám mala prísť z Mníchova, no vlastne z Krakova. Takže tam sme čakali asi 25 minút, než nám ju konečne dajú. Dali nám tú batožinu a my, že z 2 hodín, ktoré sme mali byť v Osle na letisku, tak ostávalo už iba 50 minút. Takže sme proste preleteli cez kontrolu, hodili sme si svoje batožiny na check-in. V Osle si to môžete zrobiť sami, nemusíte čakať na nejakú drbnutú radu, kde vám letuška aj tak povie, hej, nezaplatil si to, fuck it. Proste to tam drbnete do takého veľkého stroja, pipnete si to tam a kufr vám to zoberie. Lenže zádrhel. Lenže v tom zhone, ako sme sa ponáhľali, priateľka mala svoju letenku a ja svoju, ale vymenili sme si kufr medzi sebou. A my sme pipli letenku s kufrom. To, čo sme mali v ruke. A proste sme to hodili do toho stroja. Lenže my sme to vtedy neriešili, lebo proste fuck it, my sme sa potrebovali ponáhľať, aby sme proste prešli cez všetky kontroly, lebo lietadlo nám už odlietalo za pár minút. Na kontrole dosť veľa ľudí, to bol normálne speedrun v ten moment, v tom Osle. Ja som myslel, že budem aspoň niečo točiť, že si niečo natočím aj v Mníchove, alebo v Osle. Fuck it, my sme tam normálne leteli, utekali celý čas. Konečne sme sa dostali cez kontrolu, pred bránu a týpek pred bránou do lietadla proste začal len tak hovoriť. OK, takže posledná skupina, vy 5, akože 5. skupina, čo je úplne tá najviac low cost, ako sa len dá, tak vám idem kontrolovať všetkým vaše príručné batožiny. Lebo proste tí najviac low cost dokážu veľmi dobre odrbávať, takže to týpek chcel normálne všetko skontrolovať, že či náhodou neodrbávame. A ja som si hovoril, že to si robíš zo mňa srandu. Že proste ja, ktorý prejdem z Krakova sem do Osla v otrasný deň, kde nám proste pomenili lety, bolo už neskoro večer, tak ma proste týpek nepustí do lietadla, dokým mu nezaplatím pokutu, lebo ja vždycky so sebou beriem aj svoju kameru a to mám v takej väčšej batožine, v takej taške, asi takejto veľkej a vždycky si prehodím cez ňu bundu, aby ju nebolo absolútne vidno. Tak normálne ja som začal zase stresovať, že ty vole, robíš si srandu, mňa normálne typek zastaví. Našťastie usmial som sa na ňo, normálne som dal tak falošný americký úsmev, dal som mu svoju letenku, týpek ma pustil a pohoda. Potom sme nastúpili do lietadla a prišla nám ďalšia notifikácia, proste fuck it, neznášam notifikácie. A prišla notifikácia, že jej batožina bola odbavená. A to bola batožina, ktorá bola kvázi moja, lebo ja som mal na starosti jej. A náhodou ja som sa normálne zľakol, že ja som niečo zle zaklikol a jej batožina je stále v Osle. Takže sme celú cestu trpli, že či náhodou neostala jedna z týchto batožín proste v Osle, jej batožina, a že jej bola úplne v prdeli v tomto, lebo by sme nevedeli, čo máme ďalej robiť. Prileteli sme do Boda, konečne, už úplne na ten sever Norska a bolo niečo asi okolo 10:00 večer. Došla nám batožina, všetky kufre, ktoré sme mali, tak nám došli a boli sme úplne happy, že super. A hovorili sme si, čo sa tu môže ešte viac pokaziť. Bol to fakt, že otrasný deň, takže čo môže byť ešte horšie. Mali sme v pláne ísť z letiska pešo ku trajektu, ktorý nás mal zobrať na Lofoty. Je to 4-hodinová cesta, trajektom proste veľmi pomalá, aby ste sa dostali cez to more hore úplne na ten sever. A vedľa trajektu je čakáreň, ktorá mala byť otvorená 24/7. Aspoň tak si to pamätáme z minulého roku. Tak my, že OK, dobre, z letiska nás vyhodia asi cca za hodinu, bola polnoc, tak vrajím, tak poďme už teraz, ľahneme si tam v tej čakárni, trajek nám ide za 3 hodiny, to si ešte podriememe a pohoda. Tak sme išli z toho letiska, z teplého letiska. Išli sme večer o polnoci cez celé Bodo, ktoré bolo úplne tiché. Bolo to strašne pekné, lebo tuto poriadne aj nezapadá slnko, čiže stále len svieti, stále je vonku takto. Takže sme proste išli cez to mesto, kvázi mesto duchov v ten moment, iba hrkajúci s 2 kuframi, čo mne sa moja nejako dodrbala, ale to už ani neriešim. Prišli sme k tej čakárni a fuck it, tá čakárň bola zavretá. Ona je otvorená iba od 8 rána do 8 večera. Jaký dement toto proste spravil. Takže my sme čakali 3 hodiny vonku v zime, kde na nás fúkal vietor, aby sme sa dočkali trajektu, ktorý nás mal zobrať. Našťastie, ja som mal plán B a mal som vo svojom kufri poklad, ktorý nám pomohol kvázi, aby sme sa trochu zahriali. Keď sme konečne už sa dočkali, prišiel trajekt o 3:15 ráno, nastúpili sme do ňoho a zistili sme, že trajekt je platený.
čo nechápem tiež, jak je možné. Lebo bol vždycky v Norsku, ak idete pešo, tak máte trajekt zadarmo. Lenže tuto z ničoho nič, proste chceli zaň peniaze. Čiže sme boli v prdeli z toho, že fuck it, ďalšie love, ktoré musíme zbytočne minúť len preto, lebo proste máme takúto smolu. Ľahli sme si do toho trajektu. Lenže v trajekte je zima, ale my sme zaspali, našťastie, že som prespal celú cestu v tom trajekte. Zobudil som sa 6:15 ráno, kedy sme už pomaly prichádzali do mesta Moskenes a autobus nám mal ísť 6:40. Lenže trajekt prišiel presne 6:40, o 10 minút neskôr ako mal a autobus sa už normálne túroval na zastávke, takže my sme normálne vybehli z toho trajektu. Našťastie poznáme cestu úplne perfektne, nastúpili sme do autobusu, ale nestihli sme si kúpiť lístok. Ale autobusári v Norsku, zatiaľ s nimi mám vždycky dobré skúsenosti, tak nám proste sadajte dnu a zaplatíte si proste tú jízdenku. Toto funguje tak, že si to zaplatíte cez aplikáciu, nie vôbec pri tom autobusárovi. Takže sme to tam rýchlo vyklikávali, mne nešiel internet, on proste valil, ukázali sme mu to a potom 2-hodinová cesta sem do Leknes. A bol som, že dobre, super, môžem sa pozerať z okna. Lenže som proste bol, že na poli unavený a na poli ani nie, proste som úplne bol taký v takom tom divnom rozmare, kedy proste moje telo bolo strašne unavené, vymrznuté. Chcel som proste, aby už ten deň skončil, aby som už videl posteľ, ale proste nedalo sa mi nejako absolútne zaspať. Tak som sa normálne takto pozeral von z okna na tie krásne výhľady, ktoré tu sú, napríklad Rejne, ktoré je úplne nádherné mestečko, ale proste len som ho tak preletel, že dobre, fuck it, proste chcem posteľ. Prišli sme do Leknesu, išli sme ešte rýchlo na nákup, aby sme si mohli nakúpiť veci, lebo my bývame fakt v prdeli. Tak sme konečne prišli, no a mohol som začať pracovať, dostal som normálne takú výrozu, zimnicu, horúčku, všetko možné, kvôli tomu, že sme tak dlho mrzli vonku. Čiže ja som prišiel tu zarábať love, ale proste hneď normálne choroba a nechceš sa dostať v Norsku do nemocnice, lebo proste aby som sa nedoplatil, to by boli ďalšie financie mimo, takže ja som normálne sedel celý čas doma takto tu. Dýchal som normálne, predýchaval som všetko tú bolesť, lebo som sa chcel vyzvracať. Nejako som to fakt pretrpel proste na liečbe čajom a zobral som si strašne veľa liekov z domu, takže som proste ich hltal a snažil sa to nejako prežiť. A potom som konečne mohol ísť do roboty, mohol som tu konečne aj chodiť trochu vonku. No a to by bol môj trip, ktorý som zažil počas toho, ako som sa snažil dostať na nádherné Lofoty.